Ďakujem. Milé dámy, vážení páni, vzácni hostia, dovolte mi, aby som vás aj ja ako starosta obce privítal na ďalšom ročníku nášho známeho folklórneho festivalu. Dnes to vypadá, že nám to spolu všetkým vyjde. Ja sa teším na to množstvo účinkujúcich, ktoré sme spolu vybrali. Verím tomu, že si každý z vás nájde ten svoj kúsok toho pekného programu, ktorý sa mu bude páčiť. A je taká veta, že kto zničí svoje korene, prestane rásť. Sviačanské korene sú hlavne korene folklórne, ktoré nás reprezentujú a ktoré nás preslávili po celom svete. Aby ste si od nás odniesli naozaj pekné spomienky a mali z tohto všetkého dobrý pocit. Takže príjemnú zábavu vám všetkým a týmto považujte tento festival za otvorený. Ďakujem. Veľmi pekne ďakujeme, dámy a páni, pán starosta. Slovenské dievčatá, veľká inšpirácia, veľká múza aj pre kapelu Ikonito.
vám podievali všetci, keď si ty zamáhal za nás. Ja nie wydawam.
ona sa mi páči, to je vlastne, že nepreužívam.